Zdarne to Piere, The Infected, nový survival na Steame. Hodne ste mi písali na Discord, aby som sa na túto hru pozrel. Tak sme teda tu? Skúšal som to zatiaľ pár minút, aby som trošku ošahal to ovládanie, pozrel na ten crafting, ako toto funguje. No a musím povedať, že zatiaľ spokojnosť. Mimochodom, hru som dostal od vývojára, za čo ponížene ďakujem. Hra stojí na Steame necelých 12 eur, čo je podľa mňa taká ľudová cena za predbežný prístup. Odkaz na Steam nechám pod videom, keď tak, takže poďme na to. A sme tu. No, graficky to vyzerá cool, musím povedať. No ale po tej chvíľke hrania, čo som to tu testoval, mi to pripomína zo pár hier. V prvom rade asi Green Hell. Keď otvorím inventár, bum, čo vám tento bágel pripomína? Áno, presne Green Hell, ach, sladké časy v pralese. Crafting je tu úplne identický, ako v Green Hell, potrebujete tuto na to polienko nahádzať, ja neviem, stick, nejaký ten kameň, budete mať sekeru. No a ak pozrieme na staty, tak zasa Green Hell, alebo dá sa povedať väčšina hier, pretože sú to také bežné veci, ktoré by survival mal mať. Život, stamina, smet, proteíny, karbohydráty, tuky, vitamíny a energia. Takže o to všetko sa budeme musieť starať. Tuto máme nejakú encyklopédiu toho, čo sa tu dá stavať. Je to výhoda oproti Green Hell, že nemusíte tápať, z čoho sa čo vyrába. Napríklad, ak chcem krumpáč, tak si tu pozriem, čo všetko potrebujem nahádzať na to polienko, aby som to vyrobil. My budeme v prvom rade potrebovať túto sekeru, čo bude chcieť jeden stick a jeden malý kameň. Ďalšia vec, stavba bejsky. Nebol by tu survival, ak by sme si nemohli postaviť vlastný barák. Netuším, či toto sú všetky veci, z čoho sa dá stavať, či sa časom bude odomýkať niečo novšie, ak niečo nájdeme, ale momentálne je toto zatiaľ všetko. No a nejaké vybavenie bejsky. Tuto mi to dosť pripomína subsistence, musím povedať. Je tu nejaká elektrína, solárne panely, takže bejsku si môžete dosť kvalitne upgradenúť na elektrínu. Je tu zo pár workbenchov, chemický stôl, pokročilý workbench, klasický workbench, taviaca pec, je tu toho kopec, dostaneme sa k tomu. No a ďalšia vec, asi mapa. Dostali sme spawn úplne inde, predpokladám, že tieto tu malé čistinky s týmito malými jazierkami sú spawn pointy pre hráčov. Ja som mal predtým spawn tuto, keď som to testoval, ale momentálne sme tu. Tie ikony, ktoré sú tu s týmito domčekmi, by mali byť nejaké vojenské kempy alebo niečo podobné, kde sú zombíci, alebo vambís, ako ich tu volajú. Takže čo by to bolo zase za survival bez zombíkov. Našli sme nejaký stick, výhodné. No a tu sa dostávam asi k tretej hre, k čomu by som to prirovnal, ja neviem, Mist Survival alebo Seven Days to Die, pretože čo som čítal u nich na Discorde, tak títo zombíci by mali napadať vašu base alebo robiť na ňu útoky. Niečo podobné ako je Blood Moon v Seven Days to Die, takže musíte prichystať nejakú obranu, opevnica, mať nejaké zbranie, aby ste to proste prežili. Kameň, áno, daj. Myslím, že by sme mali mať všetko na ten prvý nástroj. Takže crafting, poď skúsime to. Malý stick a malý kameň by mala byť sekírka. Áno, crafti. Keď otvorím bagel, áno, sekíru nám hodilo tuto. Takže jednička, máme prvý nástroj, ľudia. Myslím, že ostaneme na tejto čistinke, pretože to je taká asi jediná rovina, ktorú som tu našiel, kde sa dobre stavia. Bol som sa pozrieť aj k rieke, keď som mal spawn tuto blízko. Prešiel som tú rieku hore-dole, keď som to testoval, ale tá rieka má dosť strmé brehy, aby sa tam dalo nejako rozumne stavať a predpokladám, že tu budeme potrebovať nejakú tú ohradu a iný bordel, aby sme sa ubránili pred tými vambís, alebo čo to je. V pravej hore máme taktiež nejakú tú teplotu. A myslím, že som videl aj nejaký screenshot, kde bola táto lúka úplne zasnežená, takže neviem, či sa tu menia aj ročné obdobia, čo by bolo docela cool, ak áno. Budeme samozrejme musieť asi šiť nejaké veci, pretože som tam videl aj loom, alebo ja neviem, čo to je, kalcovský stroj, kde si v podstate ukraftíme nejaký ten gear, bundu, nohavice a podobný bordel. To je myslím tuto, áno, ak sa pozriem, momentálne nemáme nič. Takže holí bossy rozmrdaní, tak ako má správny survival začínať. Ideme na to. Takže mali by sme placenúť zrejme nejakú foundation, od toho sa to bude asi odvíjať celé. Máme blízko vodu, čo ja viem, tuto je to celkom rovné. Tieto stromy asi vyrúbeme, čo by malo byť v pohode. Nebudeme špekulovať, dáme to sem. Môžeme to rotovať kolečkom na myši, alebo X-kom by sme to mali dvíhať a spúšťať. Nechcem to nejako moc vysoké, ale taktiež nechcem, aby mi cez to trčala tráva. Tie moje fóbie. Druhá, tretia, štvrtá. 2x2 by mohlo byť v pohode. A chcelo by to aj nejaký ten vstup. 5x základ, to by mohlo stačiť. Treba na to, pane bože, 6 logov, 6 logov. To bude docela dosť rúbania.
Tak poďme na to, najskôr sa zbavím asi týchto stromčekov, čo sú tu. Sekera má tiež nejakú durabilitu, neviem, či to má nejaký systém levelovania, ako to bolo v Green Hell, kde časom viete vyrobiť lepšiu sekeru. Teraz čo urobil to prvé? Myslím, že zobral kôru z tej klády, ktorá tam bola. Nahádžeme to dnu, áno. Máme 5-krát kôru. Prvá foundation hotová, takže ja idem vyrúbať tieto stromčeky, ktoré sú tu, nahádžem tie logy na tie foundation a pôjdeme ďalej. A posledné tri. OK, základ by sme mali. Čo ďalej? Ja myslím, že by sme mohli spraviť nejaké tie nástroje. Idem pozrieť, čo nám bude treba. Krumpáč, to bude na kamene. Budeme potrebovať stone blade, stick a nejaký ten fiber. A taktiež by som rád vyrobil oštep na obranu. Pretože na luk ešte mať nebudeme. Na to potrebujeme workbench a workbench je ešte trošku ďaleko. Vyrobíme si najskôr stone blade. To by mala byť jedna skala, áno. Šup. A jeden stick a chcelo by to, myslím, že 5 krát tam bol fiber, pane bože, neviem. Cez shift click som si zvolil množstvo, dáme tam 5 kusov, myslím, že tam písalo 5. Nie, lebo tu mám 3 sticky, gacek, nedávaš pozor. Jeden stick. Ha? Itempédia ešte raz. Dvakrát fiber chcel ten krumpáč, gacek, si idiot. Dvakrát a stone tool. Vycrafti! Pickaxe, máme to. No a chcelo to firewood na ten oštep. Netuším prečo, myslel som, že to bude chcieť nejaký dlhý stick, ale chcelo to firewood. No nič, budeme musieť hodiť aj tento strom. Logi a podobne ako v Green Hell, pravý klik a harvest a mali by sme mať firewood. Áno, máme. Čo ale nemám teraz je kameň, ale mám už pickaxe, takže poďme rozvaliť skalu. No, dívaj, koľko kameňa. Dosť. Nechcem sa moc preťažovať. Čo je toto? Iron ore. OK, tak toto je super. Keď som to testoval, tak som rozvalil asi 10 kameňov, kým mi padol prvý iron ore, aby som mal železný ingot na workbench. Ale teraz som chcel ten oštep. Takže stone tool, firewood a chcelo to 5 krát tento fiber. Stone spear. Máme to. Ukáž, bagel je tam. Je tam. Oštep je tam. Na trojke, tak obrana by bola. No, čo ďalej? Mohli by sme tu hodiť ešte nejaké schody, nech na to nemusím skákať. Schody. Bude mi cez to trčať tráva. Nevadí, prežiješ, gacek. Koľko to chce? 4 logy. Mám tu 2. Tých logov tu ide docela dosť na začiatok, ale musím povedať, zasa to netrvá dlho, kým to človek nakraftí. Teda, nakraftí, naseká. Tak, daj ešte 2 logy. No a ja myslím, že by sme mali v prvom rade postaviť pec. Alebo? No bude nám treba všetko. Nechal som tu takýto tento výkroj, lebo docela sa mi to osvedčilo, keď som tu chcel postaviť shelter. Lebo podobne ako v Green Hell, shelter, tuto je. Podobne ako v Green Hell, musíte mať oheň pod nejakým prístrežkom. A toto som postavil úplne zlé. Delete. Confirm. Musíte mať oheň teda pod prístrežkom, pretože ak začne pršať, tak oheň nezaložíte. No a na tento drevený základ ten oheň položiť nemôžete. Čo dáva logiku? Oheň na drevenej podlahe nikdy nie je dobrý nápad. Preto som to vymyslel takto, že som si ten shelter dával sem. Ups. Nechcem to dávať moc ďaleko. Ja myslím, že môže byť. Je to tam. Koľko logov to chce teraz? 4 logy. To nie je až také strašné. Tuto mám jeden. Hotové, prístrešok stojí. Neviem, či má zmysel robiť teraz oheň. Asi by som najskôr postavil pec, keď máme ten železný ingot, alebo to železné orečko, aby sme to mohli ihneď vytaviť. Takže poďme na to, piecka. Stoneforge, dáme to tu. OK. Myslím, že tie veci sa dajú predsúvať, keď ich raz postavíte. Neviem, koľko mám miesta v inventári, mali by sme mať technicky dosť. Takže kamienky, nebolo ich tu viac, veď som rozvalil jednu skalu, alebo sa despawnli, ak ich nepozbieraš. Dosť možné, okej, daj pickaxe, rozvalíme ďalší. Ha, ďalšie železo, človeče, ja mám šťastie. Neuveriteľné. A, sme preťažení, máte tu aj nejakú nosnosť, takže sme cez 50 kg, myslím, že v tomto to bolo podobné. V Green Hell, do 50 kg maximálne. Táto forčka 25 kameňov, tak to bude chcieť dosť, nevadí, nahádžeme.
Ale jak vravím, najskôr chcem postaviť tie základné veci ako oheň, forge a tento bordel, potrebujeme sa dostať k workbenchu. Pretože čo som zistil je, že ak si chcete vykraftiť lano alebo bandáž, čo je docela dôležité, lebo ak vás hryzne nejaká tá potvora, čo tu je a behajú tu po lese, ako diviaky, zvierat som tu videl docela dosť, tak dostanete krvácanie a keď nemáte bandáž, ste v prdeli. Forge stojí. Hoďme tam nejaké železo. Môžeme dať maximálne dvakrát. Budeme potrebovať firewood, drevo na palivo. Ježmária, stále to vypínam tabom a niečo sa tabom vypína, niečo sa vypína ečkom. Harvest, tak daj nám nejaký firewood, viac mi nevôjde, pretože tu mám sticky. Á, dívaj, dá sa to tu otáčať bez problémov, podobne ako v Green Hell. Vôjde mi sem ešte jeden firewood. Nie, ten firewood je proste veľký. Nevadí, poďme hodiť na oheň. Železo máme dnu. Hoďme sem ešte drevo. O, veľa paliva to nedalo. A tuto je zapalovač, takže zapáliť týmto. Ten zapalovač by mal byť neobmedzený, takže ním môžete pripalovať koľkokrát chcete. Pretože som ani nenašiel niekde v crafting menu, kde by sa dalo kraftiť nejaký podpalovač, ten klasický, ako sme to mali v Green Hell. Šúchaním! No, forge nám horí, budeme musieť počkať na železo, takže zatiaľ sem hodíme oheň. A ohníček, kde ťa mám? Tuto. Dívaj, parádny kotlík. Šup. Je to tam, čo potrebuješ. Firewood 8 krát. Ježiš, tak to budem musieť nosiť po jednom, pretože nemám dosť miesta v inventári. Čo je dosť blbé. Ale mám nejaké kamene. Tuto som nejaké ešte nechal, ale podľa mňa už sú preč. Vyzerá to tak. Jedno drevo ešte prihodím asi na ten oheň. Bojím sa, či to vydrží. Á, nie, železo o chvíľočku bude, dívaj. Je to tam, tehličky. Kamene by boli všetky, ja si tu urobím trošičku poriadok a budem tajne dúfať, že mi tu vojde dvakrát firewood, nech nemusím behať ako idiot. Pošlo, paráda. Ešte dvakrát, ale máme tu jeden log, to by malo výjsť akurát. A posledné. Hoď to sem, máme. Bude to chcieť ešte nejaké palivové drevo, aby sme to mohli rozkúriť. Otvor bagel, nahodíme na ohnisko. Funguje to fakt podobne ako v Green Hell, tuto sú nejaké tie miesta, na ktorých sa dá piesť meso. Máme tu nejaký vedro alebo kotlík, toto je asi na prevaranie vody. Všimol som si medzi jedlami aj nejakú tú polievku, takže možno to bude slúžiť aj ako kotlík. Smeď skoro na nule, takže poďme vypiť, čo to dá. Neviem, koľko to má dávok. A ešte 3. Obsah 60 vody táto kantína. A posledná. To nás dokonca ani nezaplnilo. Kantína je prázdna, takže si prevaríme nejakú tú vodu. Jazero, poď, naber to. Áno, a teraz to píše. Špinavá voda, 60 zo 60. A hodíme to sem. Špinavá voda vo vedre. 60 200. Možno by som mohol naplniť to vedro úplne a prevariť to naraz, nie? To podľa mňa nie je zlý plán. Kým ten oheň zapálim... Jak dobre načasované, dívaj, začalo pršať. Ale my máme oheň pod striežkou. Wow. Takže aj búrky, áno? OK. Nevadí, aspoň je atmosféra. A posledná voda, 200 z 200, toto by sme mali vyprázdniť, nech máme kantínu prázdnu. Píše tam špinavá voda, ale píše tam 0, dúfam, že to bude fungovať. Takže poďme rozpáliť oheň, štartuj Mara. A už sa nám voda prevára. Páči sa mi, že sú tu tie indikátory, podobne ako v Green Hell, že viete, kedy sa vám čo dorobí a uvarí. No, čo teraz? Pravdepodobne bude noc, koľko je hodín, jasné, 8:30 večer. Možno by to chcelo posteľ, aby sme mohli prespať, ja viem, budeme spať na daždi, ale na steny nevyšiel čas. Posteľ, tuto máme. Koľko toho chce? 2 logy, úplná pohoda. To vtáka by som rád, aby som mal pierka na luk, ale vieš čo, no. Budem musieť počkať. 2 logy. Jaj, nie, zobud sa, nechcel som spať. Chcel som ešte využiť trošku denného svetla, ale zjavne sa nepodarilo. Viete čo, ja tu skúsim pobehovať v noci a myslím, že postavíme nejaké tie steny.
Nech máme nejakú ochranu. Jedno okno sem. Sakra, tuto mi zavadzia ten shelter. Neviem, či sa teraz dá presunúť. Dá, super. Len teraz, keď ho presuniem, tak mi zhasne oheň. Čo je docela blbé, ale bohužiaľ nevadí. Plesne ho sem. Tak, teraz tam hodíme tú stenu. Oheň mi zhasol, no bohužiaľ. Nedá sa mať všetko. Stena a ja tú stenu radšej postavím. Tak, stena stojí a presuniem ten shelter naspäť. Sorry ľudia za tmu. S tou stenou som proste nerátal. OK, je to tu. Čo voda? Voda je vyčistená, takže oheň ani nemusím zapínať. Naberieme si. A ja to asi idem vychrápať, pretože v tejto tme to je proste brutál. Budeme spať na daždi, no a čo narobíš? Oj, mačkal som Ečko a treba tam kliknúť, prerušiť spánok, takže som chrápal až do 8. Staty, v čom máme problém? Smet, pane bože, nevadí, ale vody máme dosť, prevarili sme si. No a čo ďalej? No a chýbajú nám nejaké tie proteíny a karbohydráty. Bohužiaľ, asi budeme musieť použiť jedno to MRčko, doplníme nejaké staty. Počujem tu kozu a mám oštep, že by sme mali meso? Teda koza. To je ovca. Zbadala ma. Ukludni sa. Tak, toto bolo blbé. Ježiš, veď to letí úplne iným smerom, ako mierim. Ha! Kde je? Ty vole. Nevral mi, že som prišiel o štep. Ako nie je problém vycraftiť ďalší, ale nevidím ho. Tu je, mám ho. Tak toto letelo úplne do prdele. Tak tento oštep už nenájdem. Mieril som trochu nad, pretože som myslel, že to bude brutálne nadnášať. No ten oštep nenájdem, čo sa doseriem. Tak, vykraftíme si druhý. Ten jeden netuším, či nájdem, človeče. Prechádzal som sa tu chvíľku, ale proste... Seriem a tá ovca. Chcem meso. Aby som nemusel žrať tie MRčka. Tak, toto zase šlo ponad ňu. A myslím, že som mieril na ňu, nie? Ty špina, ja ťa trafím. Chce to len tréning. Doriti, trafím sa teraz. Tak, toto bol hit a predpokladám, že ten oštep jej trčí z prdele. Otázka, či teraz vykrváca, alebo som prišiel o ďalší oštep. Vráť mi ho! Mám ho! Ale vykrvácala, dívaj. Ha! Máme ovečku! Na štvrtý pokus, alebo na tretí. Harvest. Zjavne nepotrebujete žiaden nôž, ani nič podobné. No, máme meso. Čo voda? Dáme piesť nejaké meso. Takže, mesko na kameň, zapalovač a naštartuj to. Tak, nech sa nám to pečie. Fú, teraz neviem, či na to meso treba dávať pozor. Dúfam, že sa nespáli. No a ja idem rúbať logy na toto tu, ale mali by sme to najskôr dokončiť. Dvere. Hotové. Máme. Koľko logov? 4. Nie je to až také strašné. Deň iba začal, máme 10 hodín, takže pôjdeme na to. Ja čeknem to meso. Uvarené. Skvelé. Daj ho sem. Naberieme si ešte vodu do kantíny, myslím, že je prázdna. Trošku to dopí a doplníme proteíny. Koľko proteínov to dáva? 20. Jedno meso 20, to je docela málo. A dostali sme iba dvakrát mesko z celej ovce. Veď... Ovca nám mala vydržať, človeče, aspoň na 3 dní. No, nevadí. Sekirka do ruky a ideme stavať. Aha, našiel som nejaké karbohydráty. Asi. Melón. No, neverím. Harvest. OK, máme ho? Máme, pozri. Takže smet plus 20 karbohydráty. Dokonca to má aj nejaké tuky. Vieš čo? Jeden si daj. Prečo nie? A toto je čo? Úorky!
Haha. Myslím, že zo všetkého dostávame aj semiačka, áno. Tuto máme vodný melón a semiačka úhorky. Dvakrát úhorka. Peckové, takže karbohydráty, áno. No, ešte dostávať chalúbku. Ide to docela rýchlo, myslel som, že to bude trvať dlhšie, ale je to docela v pohode. Nestojí to až tak veľa času. Som preťažený, lebo mám u seba 10 kg kôry. Neviem, či sa toho mám zbaviť. Možno tá kôra bude na niečo dobrá. Máme aj kožu. Chcelo by to nejakú debňu, kde si môžeme shodiť materiál. Ak teda za 3 roky dojdem k tým dverám. Box úložný. To nechce ani tak veľa. Chce to iba 4 logy. Takže určite to hodíme niekde sem. Takže debňa. Ježiš, neber už tú kôru, lebo ma z toho trafí šlak. Potrebujem ešte 2 logy. Vyhodím tú kožu, dúfam, že tu ostane. Tak, ďalšie 2 logy. Nezmizni koža, prosím, nezmizni. Bedňa, hotovo. Zober to, doplasa k tej debni. Máme to. Dobre, shodíme tu aj nejaký ten fajber. Nechcem sa moc zbavovať týchto vecí, pretože netuším ešte, na čo to bude treba. Ups. Prvý úložný box, no a chcel som ešte ten workbench. Na to budeme potrebovať to železo a mali by sme mať hotový základ. Workbench, základný, jeden ingot a nejaké logy. Že by sme dali workbench pod okno, alebo možno sa vojde aj tu. Nejako rozumne. Tie veci sa dajú prenášať, takže fakt nie je problém. A posledné 3 logy. Železo už by malo byť dnu. Máme workbench, skvelé. No a čo budeme potrebovať na bandáž? Chcem bandáž mať. Raz ma napadol diviak, keď som to testoval. Dostal som krvácanie, nemal som bandáž, umrel som. Takže bandáž bude dôležitá. Bandáž, chce to tuk a fiber. Fiber máme a tuk sa robí z dvakrát zvieracieho tuku a kraftí sa na workbenchi. Čo mi je divné, myslel som, že sa tuk bude robiť na ohni. Nevadí, dvakrát tuk. To by bolo a chcelo to 5x fiber. My dokonca 5x bandáž máme, ja idiot. Ja som si to nevšimol, keď som testoval. No, nevadí, tak vyrobíme ďalšiu. Takže najskôr ten tuk máme. A teraz to chcelo 5x fiber a ten tuk, áno, bandáž. OK, 6 bandáží. Keď som to testoval, som si nevšimol, že vlastne 5 bandáží už máte. No, čo ja viem, čo teraz. Chcelo by to luk, ale nemáme pierka na šípy. Skúsme to trošku omrknúť okolo. Ja netuším, kde sme na mape. Úplne na kraji mapy. Paráda. A nájsť nejaké mŕtve vtáky. Tak toto fungovalo v Green Hell, nie? Našli ste mŕtvého vtáka, aby ste sa dostali k pierkám. Pretože ako mám zabiť živého? Tým oštepom neviem trafiť ani ovcu. Nie je to ešte vtáka. Poďme trochu na prieskum, tuto je nejaký kopec, možno sa aj trošku rozhliadneme. Ja len dúfam, že nie som niekde, nie som, okej. Okay. Myslel som, či nie som pri tom kempe so zombíkmi, čo asi so štepom nie je dobrý nápad. Dívaj, srna. Neboj sa, s mojou muškou budeš žiť hodne dlho. No, dobre, nejaký ten rozhľad, ale vidíme absolútne hovno. Cez ten les toho veľa neuvidím, no, bohužiaľ. Chcel som tu ale trošičku pobehať, či nenájdeme nejaké rastlinky, čo sa dajú použiť. Skúšam každý jeden kvietok, ale... zatiaľ nič. Kukurica. Aha, harvest. Máme semiačko kukurice a dostali sme aj 2 kukurice, paráda. Takže zatiaľ kukurica, melóny a neviem čo všetko. Myslím, že tu bol aj zoznam jedál, nie? Itemperia, jedlo a pitivo, áno. Zemiaky, nejaký iný melón, alebo dyňa, alebo čo to je, vyzerá to jak dyňa. Ryby, tak tu sa budú dať chytať ryby. Sú tu aj nejaké pokročilé jedla, dívaj. Mesová polievka, nejaký mix ryby, meso a zemiaky, oho. A zo zeleniny sme asi našli, okrem zemiakov, všetko. No, možno je tu toho viac, stačí to nájsť, ale čo sa zoznamu týka, tak nám chýbajú ešte zemiaky. Ale karbohydráty by mali byť v pohode, radšej by som našiel nejakého zdochnutého vtáka, nech mám pierka na šípy. No, chcel som nájsť nejakého vtáka, ktorého by som na 8-krát trafil týmto štepom, ale žiadného tu nevidím. Dobre, nestrácajme denné svetlo, poďme to dostávať. Bude to chcieť nejaké tie dvere. Ježiš Mária, že ja som tú stenu postavil naopak. OK. Delete. No, chybička sa vloudila, ale už je to v poriadku a zasa začína pršať. Mali by sme si spraviť strop.
Á, funkčné dvere. Oficiálne bývame. Videl som tu aj nejaké mreže na okná, čo by nebolo zlé. Hoď to tam. Zrejme na to, aby sa ti hnidy nedostali dnu. Alebo vambís, alebo ako to volajú. No ja to tam radšej dám, nikdy nevieš. Bohu je, kedy má prísť ten útok, teda ak vôbec príde. Čítal som to u nich iba na Discorde. Ale podľa mňa niečo na tom bude. Oficiálne bývame, ľudia. Paráda. Ja idem zrejme trošičku vyprázdniť ten inventár, lebo myslím, že vláčim kopec zbytočností, ako napríklad to železo. Čo váži 2 kilá? Vyprázdnené. Vonku sa nám aj vyčasilo medzi tým. No, čo teraz? Vták. Trafím ťa. Odletel. No tak, pristáň. Chcelo by to fakt ten luk. Tam vidím zase vtáka. Ja to skúsim. Ty vole. On umrel, ale letelo to 4 metre vedľa neho. Alebo umrel na starobu, nie. Ostalo to tu. Ha! Harvest. Máme jedno meso a niekoľko pierok. Paráda. Meso hodíme na oheň. Tak, priložíme. Naštartuj to, horí to. Chcem spraviť to meso, ale chcem aj skúsiť, či sa proste nedá uvariť nejaká uhorka. Uhorku nemôžeme uvariť. Čo pečená kukurica, nie? To by malo ísť, nie? Bohužiaľ. A pečený melón je asi blbosť, jasné. Je to blbosť. Nevadí, to jedno mesko sa nám robí. Takže pôjdeme ešte spraviť luk a šípy. A mali by sme byť plne vyzbrojení. Zbrane, výroba luku. Lano, 3-krát. A na lano to chce čo? 2-krát fiber, čo nebude problém. Lano, jedno vyrobené. A ako tento systém craftingu nie je zlý. Problém je, že ak toho chcete nakraftiť milión, ako ja, teraz budem potrebovať nejaké tie lana na šípy, tak toto tu bude strašne otrávne. Proste stáť pri tomto 10 minút, hádzať tu ten fiber, aby som si proste vykraftil nejaké lano. Pretože ak tu dám 4 kúsky, tak mi to proste nevyrobí. Dve lana, ako by som chcel. Musím to robiť po jednom. Luk, vyrobiť. Nevyrobím, lebo mám plný bagel. OK, tak toto je trošičku blbé. 3-krát lano, máme vykraftené, takže musíte mať miesto v inventári, aby ste to mohli vyrobiť. Luk máme a ešte to chcelo šípy. Kamenný šíp, človeče, tak to chce dosť veľa na výrobu. No, mám ešte na jeden, kým nepôjdem na nejaké tie styky a nenakraftím tu milión lán, ale pierka máme na nejakých 7 šípov, myslím, že 7. 2-krát šíp, ukáž ten luk. No a čím nabijem? R-kom nie. Pane Bože, tak som ja sprostý, alebo ako? Many hours later. My budeme potrebovať tulec na šípy. OK, to, že mám vyrobené šípy, ešte nič neznamená. Gacek to pochopil po nejakých 10 minútach. Myslel som, že to bude používať šípy z inventára, presne tak, ako to bolo v Green Hell, ale nie, bohužiaľ. No, za mňa docela zaujímavá hra, musím povedať, zatiaľ, čo sa toho craftingu týka týchto vecí, hlavne stavanie basecamp. Všimol som si tam aj nejaké ploty, nejakú bránu, takže zrejme tú obranu bude treba spraviť proti tým zombíkom, ktorých sme bohužiaľ zatiaľ nevideli, ale to si keď tak necháme na budúce. Takže ak z toho chcete vidieť niečo viac, určite dajte vedieť dole v komentoch. Pre dnešok by to bolo všetko, toto bol Infected, ja díky moc, že ste tu boli, zatiaľ čaute.